Takže indícia znie agent s teplou vodou. Patrik, ja sa vás opýtam normálne, slušne. Či máte brašňu? Nie. Brašňa je nová biela dodávka. Brašňa je úplná novinka. Nie je dno ako dno. Vy viete, čo robíte? Takto sa opýtam. Vyzerá, že hej. Veď práve, že len vyzerá. Ale je to služba? Nie. Podľa mňa je to herec. Aj podľa mňa? Aj ho poznáme z televíznych obrazoviek. A hlavne. Aha. Poznáme ho aj z obrazoviek televízie Joj? Aj. Áno. A má veľmi nezvyčajné meno, ktoré sa bojím, že nebudem vedieť celkom presne vysloviť. Má. Inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.